ale ja svojho partnera potrebujem k životu. Poviem vám to na rovinu, je to blbosť, pretože v prvom rade vy k životu nepotrebujete absolútne nikoho, len samých seba. Za druhé, to, že niekoho potrebujete, to neznamená, že ho milujete. To nie je láska. To je potreba. A toto si podľa mňa naozaj veľa ľudí možno, že fakt, že mýli, alebo tej láske ako keby naozaj tak úplne nerozumia. A podľa mňa je naozaj človek pripravený na takú už ozajstnú lásku, hlavne vtedy, keď si uvedomí, aké je to druhé pohlavie úžasné. Napríklad žena, keď si uvedomí, že proste chlapi sú svojím spôsobom úžasní, sú proste silní, sú motivujúci, proste naozaj pomaly to tu vybutovali, hej. Ale takisto by si aj chlap mal uvedomiť to, aké sú ženy úžasné. Tiež, čo všetko dokážu proste zvládať. A takisto aj na základe proste všetkých tých ženských zmien a týchto vecí, že proste sa nevzdávajú, ale stále bojujú. A ja naozaj niekedy len nerozumiem tomu, prečo niektorí muži a niektoré ženy proste prechovávajú takú nenávisť na to opačné pohlavie. Ja viem, že to je hlavne kvôli tým vašim minulým skúsenostiam, ale dávať kvôli niekomu inému všetkých do toho jedného vreca, ako sorry, ale naozaj si myslíte, že je to rozumné?